Trošičku som vás, pán učiteľ spevu a pán učiteľ tanca, nechal čakať. Ale to len preto, že dnes som sa dal obliecť tak, ako sa obliekajú veľkí, počujete, veľkí páni. Môj krajčír mi totiž poslal také hotvábne pančuchy, o akých som si nikdy nepomyslel, že ich budem nosiť. Sme tu len preto, aby sme vyčkali voľnú chvíľu veľkomožného pána. Áno, áno, ďakujem. O Boh vás prosím, neodchádzajte, kým mi nedonesú šaty. Chcem, aby ste ma v nich videli. Ale áno, ako sa bude pánu veľkomožnému páčiť. Áno, nebudete ľutovať, nie, nie. Uvidíte ma vyparádeného, tip-top, od hlavy až po pety. O tom vôbec nepochybujeme. Nie, nie. No a čo? Čo poviete na tento môj indický župan? Je prekrásny. No, práve som si ho dal ušiť. Môj krajčír mi totiž povedal, že veľký, počujete, veľký páni sa rádo takto obliekajú. Veľkomožnému pánovi to výborne pristane. Áno, áno, ďakujem. Lokaja. Hej, môj lokaj, no. Veľkomožný pán ráči rozkázať. Nič, len som chcel vedieť, či ma dobre počuješ. Choď, v poriadku, to tak choď, v poriadku, tak. No a teraz sa podívame, páni, na tú vašu prácu. Chcel by som predovšetkým, aby pán veľkomožný ráčil počuť áriu, ktorú som práve skomponoval pre tú serenádu, čo si pán veľkomožný bol u mňa objednal. Je taká pekná, že už krajšia ani nemôže byť. Nech ju pán veľkomožný len ráči počuť. Áno, áno, áno. Len, lokaj, lokaj. Áno, prosím, pán veľkomožný. Daj mi župan, aby som lepšie počul. Pomôž mi to. Tak, tak. Nie, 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 počkaj, počkaj. Hádam, bude lepšie bez župan, nie? No áno, áno. Tak, môžeš ísť. Choď. Tak, prosím, môžete začať. Už počúvam. Boľ veľký ma trápi, chvílim vodne v noci, oči vaše krásne získali ma šmahom, keď necháte trpieť i milenca hoci. Ach, čo potom zrobíte lásky svojej vrahom? No, ako by som to, mne sa tá pesnička vidí trochu taká, taká trúchlivá, tak uspáva. Chcel by som, aby ste tu i tam pridali do nej trochu života, života. Pán veľkomožný, melódia sa musí prispôsobiť slova. Nedávno ma naučili jednu pesničku, celkom peknú pesničku, počkajte. Tu, ako sa volá, Na môj veru, ja neviem. No akási, počkajte, akási ovca sa v nej spomína. Ovca? Áno, ovca, už to mám, už to mám, hej. Pokladal som Haničku, sladučku a peknúčku, pokladal som Haničku za tichšiu než ovečku, hej, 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 hej. Ona však stokrát horšia tisíckrát na tygricu v horách. No, no, v horách nie je pekná. Najkrajšia na svete. A pán veľkomožný ju znamenite spieva. Áno, a to som sa spiel ani neučil. Mal by sa ho pán veľkomožný učiť, tak ako sa učí tancovať, lebo toto sú dve umenia, ktoré spolu úzko súvisia. A ktoré otvárajú človeku rozum k chápaniu pekných vecí. Áno. Áno, páni. A učia sa aj veľký páni spieva. Pravda, že? No tak sa budem učiť aj ja. Ale neviem, kedy mám začať, lebo okrem učiteľa, čo mi dáva hodiny šermu, najal som si aj učiteľa filozofie. A dnes ráno máme začať. Filozofia, no to už hej. Ale spev, pán veľkomožný, spev a hudba. Spev a
tanec. Hudba a tanec sú nadovšetko. Napríklad ten balet, čo ste si u mňa objednali. Ano, dúfam, že bude naozaj pekný. Osoba, pre ktorú je určený, urobí mi tú čest, že príde sem do môjho domu povečerať so mnou. A propo, počujete? A propo, prosím, ukážte mi, ako treba urobiť poklon markíze. Budem to potrebovať. Poklona markíze? Áno, hej, markíze. Volá sa Dorimena. Prosím, nech mi pán veľkomožný podá svoju ruku. Áno, tak... Ale nie, to netreba. Pán veľkomožný. Stačí len ukázať a ja si to zapamätám. Tak prosím, ak ju pán veľkomožný chce pozdraviť veľmi úctivo, treba urobiť najprv úklon dozadu. Áno, dozadu. Tak. Áno, ďalej. Potom... Tri poklony dopredu a pri ostatnej sa skloniť až po jej kolena. Po jej kolena? Orchot. Tak prosím. Aj, takto? Áno, správne? Áno. Tak, joj. Pán veľkomožný, učiteľ Šermu už prichádza. Ja Šermu? No to som rád, to som rád. Aspoň sa zasa naučím čosi nového. Tak, prosím... Hneď aj začíname, prosím. Váži. Ďakujem. Do pravej ruky. Tak, najprv pozdrav. Tak, pozdrav. Prosím. Áno. Telo spriamené telo. Trochu sa nakloní na ľavú nohu. Hrot meča do výšky pliec. Vyššie. Áno. Tak, správne ľavú. Ruku do výšky oču. Hlavu priamo, smelo hľadieť. Tak, a postaviť sa do kvartu. Pozor, ešte výpad. Odstok, tak. Keď sa útočí, treba, aby meč šiel vopred a telo, aby zostalo. Ano. Zostalo vzadu. Ano. Vzadu. Ano. Raz, dva, tak, ďalej. Útočiť, prosím, dopredu, nie dozadu. Dopredu, prosím, útočiť. Tak. Telo zostáva pokojné, výpad. Raz, dva, pozor. Ešte výpad, raz, dva, úskok dozadu. Do strehu, prosím. Hotové, divý pán veľkomožný. Hotové, divý. Už som nieraz povedal, celé tajomstvo Šermu spočíva len vo dvoch veciach. Rozdávať štedro údery a nedostať ani jeden. A ako som to aj pred pár dňami presvedčeným spôsobom ukázal, nie je možné utržiť úder, ak viete odvrátiť meč protivníka z dosahu svojho, čoho? No čoho? No tela, prosím, tela. Áno. A to sa dá dokázať malým pohybom zápestia dovnútra, takto? Áno, tak, alebo von, tak. Von. Áno. A je isté, že takým spôsobom aj nie veľmi odvážny človek zabije svojho protivníka a sám nie je zabitý. Pravda, že varí pán veľkomožný nevidel tú moju ukážku. Hej, videl som. No tak z toho jasne vidieť, aký sme my, majstri Šermu, dôležitý pre štát a ako umenie narába so zbraňami prevyšuje všetky ostatné málo potrebné vedy a umenia, ako napríklad hudba, spev, tanec a... Pomaly, majstre Šermu, o tanci hovorte, prosím, s väčšou úctou. Naučte sa, prosím, lepšie si vážiť dôstojnosť hudby. Smiešný ľudkovia. Vary, nechcete porovnávať vaše fígle s mojím umením. Pozri, Melen, akým dôležitým sa robí. Bez ošivec s vytetovanými prsami. Pán učiteľík tanca, ak chcete, naučím vás tancovať, ako sa patrí. A vás, pán fidlikantko, tiež naučím spievať jedna radosť. A ja, pán Lomedrovo, ja vás naučím vášmu remeslu. Rozumste, potratili páni, čičo. Dať sa do hádky s tým, čo tak znamenite ovláda strecha výpad a vie zabiť presvedčivým spôsobom aj človeka. Áno, aj človeka. Ja kašlem na jeho presvedčivý spôsob, aj na jeho strhy a výpad. Čo to vravíš, človeče? Ale pán učiteľ Šermu. Čože? Vy nevychovaný surovec. Ale pán tancovaj. Ak na vás skočím, ak vám jednu zbelím. Pomaly. Vlúďte sa, vyzujete. Pána Jána. Zomláti ma, až budete modrý. Poriadne sa vám. Prestaňte už raz. Prestaňte. No, chvala Bohu. Chvala Bohu, pán filozof. Prichádzate so svojou filozofiou ako na zavolanie. Poďte pomeriť týchto pánov. Čo sa stalo, páni? Pohašterili sa o prvenstvo svojich remesiel. Prišlo až k masným nadávkam a skoro až k rúvačke. Ale, páni, to sa predsa nepatrí dať sa natoľko uniesť hnevom. Či ste až nečítali učenú stať o hneve, ktorú napísal Seneca? Či môže byť niečo nižšie a hanebnejšie na tú
túto ohavnú vášeň, ktorá vie urobiť človeka najdivšie zviera? Či rozum nemá byť pánom všetkých našich počinov? No to sa ľahko povie. Len si predstavte, pane, oboh nás ťažko urazil a pritom znevážil tanec, ktorý je môjim, a spev, ktorý je zas jeho povolaním. Ale múdry človek sa má vždy povzniesť nad každú nadávku. Najkrajšia odpoveď na urážku je umiernenosť. A trpezlivo. Áno, dobre, prosím. Ale obaja sa ešte odvažujú porovnávať svoje remeslá s mojím oným umením. Ale to ano. Vás má natoľko rozčuľovať. Ľudia by sa nemali hašteriť medzi sebou pre plánu slávu alebo pre svoj pôvod. Človek sa má líšiť od človeka múdrosťou a cnosťou. Ja mu tvrdím, že tanec je veda, ktorá sa ťažko dá náležite oceniť. A ja mu zas dokazujem, že hudba je veda, ktorú si vážili všetky veky. Ale to... A ja sa svravím obom, že šermiarská veda je zo všetkých vied najkrajšia a najpotrebnejšia. Dobre, a čo potom filozofia, páni moji? Čo? Ano, čo všetci potom... traja ste naozaj veľmi bezočiví, keď tu pred mnou tak arogantne, tak nehanebne nazývate vedou veci, ktoré si nezasluhujú ani len názov umenie, ale ktoré jednoducho možno zhrnúť pod meno remesla obyčajného hrdloreza, škrekľúňa alebo obyčajného poskoka. Práca odtiaľ to tyčo. Aj mne niečo ujde, a podaj vás, aj všetkých, robte si, čo chcete, ešte by sa aj mne niečo ušlo. Ľahko sa bez toho zaobíde. No, a je pokoj. Len sa tak za nimi prášilo. Jaj, no tak, a môžeme začať s vyučovaním. Ja som tiež pripravený. Tak, pán filozof, ale... Veľmi ma mrzí, pán filozof. Čo? Že ste toho toľko dostali. To nič. Správny filozof vie prijímať všetko, ako sa páne. Poďakajme. Prosím. Tak, čo budeme dnes preberať? Všetko, čo sa dá. Všetko. Pretože dnes mám sto chutí stať sa učencom. Jej, ako sa hnevám na rodičov, že ma nedali študovať všetky vedy už od mladí. Správne, veľmi správne. Nám... Sine doctrina, vitae quasi mortis imago. Aha, sumiete to, pán veľko možno. Veď latinsky predsa dobre viete. Dobre. Ale, pán filozof, predstavte si, že by som vôbec nevedel, viete. No, počujte, ako by ste mi to preložili, niečo. Čo to má znamenať? To znamená, že bez vedy sa život podobá smrti. Áno, ja som to vedel. Tá latinčina má naozaj pravdu. A dostalo sa už pánu veľkomožnému nejakej vedeckej prípravy? Vedeckej? No pravda, že viem čítať a písať. No tak to zatiaľ stačí. Veď mnohí aj s písaním a čítaním začínali, až keď ich Boh obdaril postavením. Tak čím teda máme začať? Chce pán veľkomožný, aby sme začínali logikou? Áno, logikou. A čo je to logika? Logika to je náuka, ktorá nás učí vykonávať tri duševné úkony. A ktoré? Prvý, druhý a tretí. Prvý úkon to je dobre chápať pomocou všeobecných pojmov. Druhý, dobre posudzovať prostredníctvom kategórií. Na tretí, dobre vyvodzovať dôsledky pomocou logických figúr. Parbala, celare, tanti, paro, beleton a tak ďalej. Ale tie slovíčka, nie, to sa mi vôbec nepáči. Nie. Teda, logika sa mi vôbec nepáči. Učme sa radšej niečo také kratšie a krajšie.
Morálku? Áno, no hoci morálku. A čo vraví tá morálka? Hovorí o bláženosti. Učí ľudí, ako si majú krotiť vášne, hnev. Nie, to radšej, nie. Radšej to nechajme. Viete, ja som znetlivý človek a keď sa napajedím, potom je každá morálka slabá. Viete čo? Naučme sa radšej pravopis. Pravopis, no. Veľmi rád, pravopis, pravda. Aby som však vedel sledovať niť myšlienok veľkomožného pána a aby som sa tejto látky zhostil ako filozof, bude treba začať pekne po poriadku. Začneme teda dôkladnou znalosťou povahy, hlások, spôsobmi výslovnosti. A keď sme už pritom, treba poznamenať, že hlásky sa nám rozdeľujú na samohlásky a spoluhlásky. Samohlások máme 5. A, E, I, O, Ja to všetko rozumiem. Hlásku A si utvoríme, keď dobre otvoríme ústa. Takto. Dobre. Hláska E sa tvorí, keď spodnú čelusť priblížime k hornej čelusti. Ja to skúsim. No na môj pravdu. No na môj pravdu. Ide to. No ale toto je. No aké je to krásne. Rodičia moji, ako dávno som toto všetko mohol vedieť. Ale viete čo, pán filozof, musím sa vám k niečomu priznať. Ja som strašne zamilovaný. Do istej vysokourocenej dámy. A prosil by som, keby ste mi pomohli napísať niečo na malý lístoček, ktorý jej chcem pustiť k nohám. K nohám. Však mi pomôžete, však. Vy ste taký odborník. Veľmi rád. Áno. A bude to galantné však. Myslím, má to byť vo veršo? Nie, verše nie. Teda to má byť proze? Nie, nechcem ani prozu, ani verše. To musí byť alebo jedno, alebo druhé. Musí? A prečo? Preto, pán veľkomožný, lebo vyjadrovať sa možno len v próze alebo vo veršoch. Áno. A okrem prózy a veršov iného niet? Verne, pán veľkomožný. Všetko, čo nie je próza, sú verše. A všetko, čo nie sú verše, je próza. A keď hovoríme, to je čo? Próza. Čo? Akože, keď vravím Nikole, mojej slúžke teda, Nikola, podaj mi papuče a prinies mi nočnú čapicu. Aj to je próza. Áno, pán veľkomožný, próza. Jej, do pár Roma. Už vyše 40 rokov vravím v próze a ani neviem o tom. Teda, chcel by som tej dáme napísať na lístok toto. Krásna markíza, vaše krásne oči ma donesú do hrobu lásko. Lásko, počujete? Len chcel by som, aby to bolo povedané tak galantne. Aby to bolo podané takými pekným zvratom. Bolo by hádam treba zdôrazniť, akože teda, že oheň jej oču obráti veľkomožného pána v popol. Áno, čo? Alebo, to nie. Alebo, že veľkomožný pán trpí pre ňu prudkými záchvatmi. Tak to vôbec nechcem. Chcem len toľko, ako som povedal, krásna markíza, som na smrť zalúbený do vašich krásnych očí. Len bolo by to treba trošičku viac rozšíriť. Nie, rozšíri. Ako som povedal, chcem mať na lístočku iba tieto slova, ale tak, aby to bolo, viete, také moderné, viete. A podľa slovosledu, hej, povedzte mi, prosím, ja to chcem počuť, všetko chcem, všetky spôsoby chcem počuť, aby som si mohol správne vybrať. Teda, môžete to povedať aj tak, ako to povedal pán veľkomožný. Áno. Krásna markíza, som nasmrť zalúbený do vašich krásnych očí. Áno. Alebo? Áno. Do vašich krásnych očí, krásna markíza, som nasmrť zalúbený. Alebo?
Do očí vašich krásnych som krásna markíza, zaľúbený na smrť. Alebo ešte? Do krásnych vašich očí som zaľúbený krásna markíza na smrť. No ale toto, no to je pekné. No a prosím vás, ktorý z týchto spôsobov, ktorý je ten najsprávnejší? Ten, ako povedal pán veľkomožný. Ano? Krásna markíza, som na smrť zaľúbený do vašich krásnych očí. No vidíte, ani som neštudoval a povedal som to správne na prvý dúšok. Na prvý dúšok. No tak, ďakujem vám z celého srdca, vám ďakujem. A prosím vás, zajtra príďte skorší, áno. Dobre, dobre, príde. Skôr, kláňať sa veľkom. Áno, joď. Lokaj, lokaj. Prosím, prosím, pán veľkomožný. Dobre, ako to, že mi ešte nepriniesli šaty? Neviem, pán veľkomožný. Prekliatý krajčí. Ešte ma rozčuluje aj on. A to v taký deň, keď mám toľko starosti, aby ho zrádnik metal lump jeden krajčírsky. Keby mi teraz tak pod ruky prišiel ten hnusník, ten pes, ten lump, hned by som... Hluboko sa vám kláňam, pán veľkomožný. Aj, to ste vy. Počuli ste, skoro som sa na vás nahneval. Nemohol som skôr, pán veľkomožný, hoci na obleku pracovalo 20 pomocníkov. A poslali ste mi také úzke, hodvábne pančuchy, že som si ich natiahol len z najväčšou námahou. A dve očka na nich už aj pustili. A to pánky, čo mám od vás, tiež ma strašne tlačia. To nie je možné, pán veľkomožný. Ako to, že nie je možné? No, tak, tieto pánky vás vôbec netlačia. A ja vravím, že ma tlačia. Ale to si, pán veľkomožný, len namýšľa. Prosím vás, ja namýšľam. Pozrite na tento krásny a vhodný oblek, aký možno vidieť len na kráľovskom dvore. Čo vravíte? Na kráľovskom dvore? Áno. A toto má byť čo? Kvety ste dali dolu hlavo. Hej, pán veľkomožný nevravil, že ich chce mať nahor. A to treba povedať. No hej, aby som pravdu povedal, všetci veľkí páni ich takto nosia. Veľkí páni nosia kvety dolu hlavo? Áno, pán veľkomožný. No tak je to potom v poriadku. Ráči si, pán veľkomožný, opravovať oblek? Prosím, skúsme ho. Počkať, to nie je len tak. Doviedol som predsa ľudí, aby veľkomožného pána obliekli s taktom a potom tento druh šiat sa oblieka s obradnou dôstojnosťou. Haló, hej, poď sem, ty tam. Oblečie mi pána veľkomožného tak, ako obliekame veľkých pánov. No tak, nech sa páči. Najprv nohavice. Pomaličku. Výborne. Tak, teraz narovnáme goliery. Zapneme, áno. Výborne, pán veľkomožný je ako zo škatulky. Nech sa sám ráči presvedčiť. Mohol si želať niečo, no niečo krajšieho. Nie, nemohol, ale ozaj som pekný aj to. V poriadku. Ďakujem. Ich osvietenosť, pán šľachtic nám teraz ráči dať nejaké prepitné. Prosím, čo? Ako ma to oslovuješ, čo? Ich osvietenosť, pán šľachtic. Ja tak, ich osvietenosť, prepitné. Prepitné, ale to znamená... Že ja som, počujem, to znamená, že ja už som veľký pán, čo? No, tu máš, to ti dávajú osvietenosť, pán šľachtica. Ich najjasnejšia milosť. Čo? V mene všetkých veľmi pekne ďakujem. A čo ty, ich najjasnejšia milosť? Jo, ich najjasnejšia milosť. No počkaj, priateľko, za ich najjasnejšiu milosť, tu máš. A povedz ešte raz, ich najjasnejšia milosť. Joj, ich najjasnejšia milosť, to sa neviem. Hocikovo, tak počkaj. Tomáš, že to ti dáva najjasnejšia milosť. Lokaj. Želáte si, veľkomožný pane? Ako ma tu oslavuješ? Nepočul si, ako ma oslavujú iní ľudia?
bol som tu, pane. Tak si mal byť. Teraz pod so mnou ideme do mesta. Chcem sa trochu poukazovať v nových šatách, ale to ti vravím, pôjdeš tesne za mnou, aby ľudia videli, že si môj lokaj. Rozumiem, pán veľkomožný. Zavolaj mi sem Nikolu, dám jej rozkazy, čo má vykonať. Počkaj, Nikola! Nikola! Radšej rozkázať pánovi. Počuj, Nikola, čo sa smieš? Čo sa smieš? Na čo sa robí tej hlupani? Čo? No čo je, že? Čo? Kto? Ja? Čo? Čo? Pre pána, čo je toto za darybáciu? Ty sa smieš zo mňa? Nie, pán veľkomožný, pán ma veľmi mrzlo. Ja ti lízdem po ňufáku, ak sa budeš ešte chykotať. Nie, pán veľkomožný, ja nemôžem vydržať. Tak vydržať, tak neprestaneš? Nie, pán veľkomožný, radši prepáč. Ale pán veľkomožný vyzerá tak smiešne, že sa nemôžem zdržať smiechu. To je čo? To je bez očí. Ty ešte raz sa zasmieš a dostaneš také zauko, aké si ešte nikdy nedostal. Dobre, pán veľkomožný, už sa nebudem smiať. Ty, dávaj si pozor. Ticho! Tak, musíš dobre upratať. Vravím, či musíš poriadne upratať sa. Neprestaň! Pán veľkomožný, hoci aj zabije, ale nech mi dovolí vysmiať sa do sýtosti, lebo ja to nevydržím. To strieľ hrmený. Ja videl to kedy. Tak, takúto hlupanu. Šelmu šelmovskú. Miesto to, aby ma počúvala, ona sa mi rehli. Do oču. Budeš ticho. Budeš. Čo večo? Rozkázať, pán veľkomožný. Aby si sa pousilovala s uprataním domu, lebo čo chvíľa prídu hostia. No, môj veru. Tak. Už mi prechádza chuť do smiechu. Tí hostia narobia vždy toľko neporiadku, že stačí len spomenúť, že prídu a už ma prejde dobrá vôľa. Adam, len kvôli tebe neuzavriem pred hostiami dvere na kľúč. No, veru, aspoň pre niektorými by to bolo treba urobiť. Ako vidím, tu sú zasa nové ceremónie. Čože to má byť za paráda, mužiček môj? Robí si blázna z ľudí, že si sa dal tak vypintiť, alebo túžiš, aby si z teba všade uťahovali? Je žena moja iba hlupáci. A hlupať budeš ticho, si budú robiť pospech zo mňa. Ako keby si už doteraz neboli robili. Jaj, tvoje počínanie ťa už veľmi dávno robí smiešným každému. A kto je to ten každý? Každý, kto má trošku chochmesu v hlave. Oj, aj mňa sa mu ide čert uchytiť, odjedu na tým, ako sa správaš. Čo ani vlastný dom nepoznávam. Ľudia sa môžu nazdávať, že sú tu neprestajne fašiangi. Od božieho rána tu neustále počuť iba vresk pevákov a škripot husiel. Dobre, že to susedom uši nevytrhá. Joj, milosti vás správne poznamenáva. Ani len chvíľku nemôže mať čisto v dome. A to pre tú chásku, čo pán veľkomožný sem nazvoláva. Ako keby boli naschvál povyhľadávali všetko blato po meste, aby ho potom na to pánka priniesli sem. Pani, slečná Nikola má, ako vidieť, na dedinčianku jazyček až príliš dobre podrezaný. Nikola má svetú pravdu. A má oveľa lepší vkus ako ty. Rada by som vedela, na čo ti je v tvojom veku tanzmajster. Joj, a ten dláň učiteľ šermu, čo neprestane poskakuje a dupoce, až sa celý dom otriasa, všetky dlážice v salóne nám porostrepujú. Mlčte, babi! Boris, ale nechceš učiť tancovať, keď ťa nohy už len že nosia. Alebo sa pán veľkomožný chystá niekoho prepichnúť? Brzte jazyk, čo sú babi, povedal som vám. Nemáte ani poňatia, aké to má všetko výhody, keby ste by vedeli, ale čo, vy ste hlúpe, jedna aj druhá. Mal by si radšej rozmýšľať, ako vydáš svoju dcéru, už je zvrchovaný čas, aby sa vydala. Dcéru si vydám, až príde vhodná partia, ja však nechcem premeškať, naučiť sa pekným veciam. Milostivá pani, počula som, že na dovršenie všetkého si dnes pán veľkomožný vzal aj profesora filozofie. Áno, vzal som si. Chcem byť duchaplný a chcem vedieť aj múdro rozprávať, keď budem medzi veľkými pánmi. Nešiel by si sa na staré kolena zapísať do školy a nechcel by si okúsiť ešte trstenicu? Prečo nie? Bodaj by som dostal trstenicou, len aby som vedel to, čo sa v škole vyučuje. Hej, veru by sa to zišlo, to by určite pomohlo. Naozaj by sa zišlo. Potom by si bol aspoň poriadnym gazdom. Určite. Rozprávate obidve ako hlúpe husy. A sa hambím sa za vašu nevedomosť, hambím. Tak napríklad, nože mi povedz, či vieš,
ako sa teraz rozprávame. No? Pravda, že viem. Viem, že čo poviem, je dobre povedané. O, že ty by si už mal byť trochu rozumnejší. Ty, nie, ty. Tak to myslím, rozumej. Chcem od teba vedieť to, čo je, čo teraz hovorím. Prázdne reči. No, ale ja rozumej, nie tak to myslím. To, čo obidvaja hovoríme. Ten spôsob reči, ako sa vyjadrujeme, ako sa volá. Čo má potom? No, ako sa volá. Nech sa volá, ako chce. No, vidíš, nevieš. To je próza. Čo? Próza, nesmej sa, próza. Budeš, Niko? Ty si hlúpa. A ty. Vieš ty vlastne, čo treba robiť, keď chceme vysloviť E? A čože? Nože, povedz E a uvidíš. E. No nie, teda. E. No a čo pri tom robíš? Už vyslovujem E. Nej, lenže keď vyslovuješ E, čo vtedy robíš? Už robím, čo mi veľkomožný pán káže. No, to je strašná vec mať. Dočinenia s hlupákmi, to je strašné. Tak spodnú, pozri. Spodnú čelusť priblížiš k hornej čelusti? Vidíš? Tak. No a čo? A na čo je to dobré? Aj vieš, čo najlepšie urobíš? Keď celú tú chásku vyženieš aj s ich hlúpostiami. Joj, veru, a predovšetkým toho dláňa učiteľa šermu, čo celý dom prevracia hore nohami. Skormený, ten učiteľ šermu, ťa ako si priveľmi mrzí. Hneď ti ukážu, aká si ty hlúpa. Hneď. Ne, tak, pozri. Takto sa drží kort a keď protivník útočí tercom, treba útočiť takto. Keď kvartom, tak zasa takto. No vidíš, a to je celý kumšt, čo treba robiť, aby ťa nezabili. Nože, a teraz si to skúsime, aby si videla. Tu máš kort a snaž sa, dobre, takto, okej, a snaž sa ma udrieť. No vidíte, a je to niečo? To je pochábne. No. Ale by pán veľkomožník kázal udrieť. Hej, udrieť. Ale to! To je hlupája. Udieraš hneď tercom a nečakáš, kým odrazím tvoj úder. Hej, máš najprv udrieť kvartom. Starý môj, ty si hotový blázon. Všetky tieto hlúposti ti prichádzajú na um odtedy, čo chodíš medzi urodzených pánov. Chodím medzi šľachticov len preto, aby som dal svojmu rozumu príležitosť blisnúť sa. A to je vždy krajšie, ako chodiť medzi tvojich mestiakov. No, to si myslím, preto si už tak zmúdre, že pomaly vyjdeme na psí triciatok. Okrem iného aj vďaka tomu tvojmu grófovi, čo ťa ustavične navštevuje a nikdy si pritom nezabudne požičať od teba peniaze. No, ávary, nie pre mňa cťou požičať človeku tohto stavu, človeku, ktorý chodíva aj ku kráľovi a dokonca tam aj o mne hovorí, ba čo viac, nazýva ma svojím dobrým priateľom. Peniaze však nevracia. No čo, vráti. Dal mi na to svoje šľachtické slovo. Hlavne, že ho nezabudne nedodržať. A čo sa ty do toho rozumieš? Buď však už, prosím ťa, ticho, práve prichádza. Už nám len to chýbalo. Isté ide po novú pôžičku. Vravím ti, buď ticho. No, drahý priateľko, pán Žurden, ako sa máme. Ďakujem, dosť dobre na to, aby som mohol byť k službám pána Grófa. A tu, ja, milostivá pani Žurdenová, ako sa má. Milostivá pani Žurdenová sa má, ako sa má. Ale, pán Žurden... Jako si vyparádený. No, vidí, tak som... No, vyzeráte celkom dobre v tých šatách. Veru, nie veľa mládencov z kráľovského dvora by sa vám mohlo rovnať. Krápka, mne ho to najviac vrbí. Nože sa obráť. No, tak to, pardon. No, a toto, hotový elegant. No, čestné slovo, pán Žurden, ako si ma to ťahlo sem... pozrieť na vás. Vy ste človek, ktorého si vážim najviac na svete. A dnes ráno som vás spomínal v kráľovskom kabinete. Kde? V kráľovskom kabinete. Aha, kabinet. To je pre mňa veľká čest, pán Grof.
počuješ v kráľovskom kabinete. Ako však viete, pán Žurden, niečo vám dlhujem. Viackrát ste mi veľkodušne požičali peniaze, za čo som vám, pravda, že veľmi, ale veľmi zaviazaný. Ale pán baron žartuje. Ale čo si požičiam, viem aj vrátiť. A viem aj uznať, keď mi niekto urobí lásku. Prosím, o tom deť vôbec, ale vôbec pochybnosti. No tak teda, chcel by som sa vyrovnať s vami a prišiel som, aby sme sa toto porátali. No tak vidíš, nevravil som ti. Tak koľko som vám vlastne dlžný? Pamätáte si dobre všetko, čo ste mi požičali? Ale hej, hej, urobil som si o tom taký malý záznam. Tu je, prosím. Tak no. Raz som vám dal 200 zlatých. Áno, správne. A druhý raz 120 zlatých. Správne. A potom zase 140 zlatých. Ale máte pravdu. A tieto tri položky robia 460 zlatých. Prepočítané na libri je to, počkajte, 5060 libier. Správne. Účet súhlasí. 5060 libier. Áno, potom 1832 libier za vyrovnanie účtu vášmu obchodníkovi za ozdobné pera. Pamätám sa. A ďalej som zaplatil za pána grófa Krajčírovi 2780. Hej, správne. A obchodníkovi pána grófa som vyrovnal účet na 4370 libier, 12 sú a 8 dinárov. 12 sú a 8 dinárov, hej, správne. A potom, áno, potom sedlárovi 1748 libier, 7 sú a 4 dináre. Hej, všetko je pravdivé. Áno. Koľko to robí dovedná? Dovedná, tak prosím, dovedná je to, počkajte, 15 800 libier. Správne, dovedná je to 15 800 libier. No a pridajme ešte k ním tých 200 pistolov, ktoré mi teraz požičiete, takže suma sumárom to bude práve 18 000 frankov, ktoré vám vyplatím v najbližších dňoch. Vidíš, neuhádla som. No ale len ak vám to bude možné. Tento človek si z teba urobil dojnú krávu. Čož? Ak by vám to bolo proti vôli, pôjdem si požičať inde. Ale prosím vás, kdeže my, pán Grof? Stačí len slovíčko, naozaj vás nechcem obťažovať. Vôbec, nie, pán Grof, vôbec. Ten z teba vycícia posledný halier, uvidíš. Hoci kto by mi síce ochotne požičal, ale keďže vás považujem za svojho najlepšieho priateľa, nazdávam sa, že by vám zle padlo, keby som si požičal od iného. Nie. Pán baron mi preukazuje príliš veľkú čest. Idem, už aj idem po peniaze. Zdá sa, že milostivá pani nie je v dobrej nálade. Čo sa stalo, milostivá pani? Čože by sa stalo? Ako obyčajne. A kde je, prosím, slečná dcérka, že ju nevidím? Moja dcéra je tam, kde je. A ako sa máva? Ako sa máva, to je jej vec. Prosím, už som aj tu. Prosím, pán Grof, tu je celých 200 zlatých. Ubezpečujem vás, pán Žurden, že som vám z celého srdca povďačný a že blčím túžbou urobiť pre vás niečo. U kráľa. Budem pánu grófovi veľmi, veľmi povďačný. A ak by sa milostivej páčilo prísť na večierok do kráľovského paláca, dám jej rezervovať najlepšie miesto v sále. Milostivá pekne ďakuje. Nestojí o to. Má dosť inej roboty, preto sa porúča. Dobre, že odišla. Aspoň vám môžem povedať. Naša markíza slúbila, že sem príde, ako som vám už aj v listočku písal, kúknúť sa na balet a na hostinu. Už som ju aj prehovoril, aby prijala darček, no ten briliant, čo ste jej po mne poslali. Áno, hej, a prosím, a ako sa jej páčil? Ohromne. Ak sa nemýlim, za ten krásny briliant si urobí o vás tú najlepšiu mienku. Áno, myslíte? Tú najlepšiu. Prirodzene, že som jej zdôraznil cenu darčeka. No, pravdeže, ako aj veľkosť vašej lásky k nej. Dobrota pána grof ma naozaj dojíma. Naozaj neviem, čo mám robiť, keď človek takého postavenia sa napríklad poničuje a robí mi také láskavosti. No, robíte si vtipy. Či sa medzi priateľmi kto si pozastavuje na takýchto maličkostiach? Vary, by ste sa ku mne nezachovali tiež takisto, keby sa naskytla taká príležitosť. To je pravda, že z celej svojej duše rád. A verte mi, že ste to dobre narafičili, ako sa jej dostať k srdcu. To, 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 to,
dámy majú veľmi rady, keď si človek pre ne robí výdavky. Skutočne, tie vaše časté serenády, tie neprestajné kytice, ten nádherný ohňostroj, ktorý ste pripravili nad jazerom, a ten briliant a darček, čo pre ňu pripravujete, no toto všetko je lepším dôkazom vašej lásky, než akékoľvek slova. Nie peňazí, ktoré by som nedal za to, aby som mohol nájsť cestu do jej srdca. A čo chvíľa sa budete môcť cítiť jej pohľadom a vaše oči sa budú môcť kochať v jej pôvabe. Áno, áno, aby som bol celkom nerušený. Zariadil som to tak, že moja manželka pôjde večerať k sestre. Ticho, kde potom strávi celý večer. Joj, urobili ste to veľmi, veľmi múdro. Vaša manželka by nám mohla skaziť celý večer. Už som dal potrebné pokyny kuchárovi a zariadil som všetko potrebné pre balet. Čo si vám poviem? Doplatila som síce na svoju zvedavosť, ale počúvala som za dverami a myslím, že je akési šidlo vo vreci. Že milostivý pán kujú čosi, o čo my nemáme vedieť. Nikola moja, to nie je nič nového. Už dávno upodozrievam svojho manžela. Isté je v tej veci nejaká fiflena. Ja tomu prídem na kĺb. Vieš čo, teraz sa radšej starajme o Lucilu. Vieš, ako ju má rád ten Kleón. Priznám sa, že aj mne je celkom povoli. Bude mu napomocná. Ak Boh dá, dá mu Lucilu. Ja by som pravdu povedala, milostivá pani. Som veľmi rada, že milostivá má také zámery. Ak sa milostivej pozdáva pán Kleón, mne sa zase pozdáva jeho sluha. A bola by som veľmi šťastná, keby sa popri ich svadbe mohla uskutočniť aj naše. No, choď mu povedať, že ťa posielam, aby i hneď prišiel a popýtal môjho manžela o ruku našej céry. Ja idem povedať Lucile, aby sa zatiaľ pekne obliekla. Joj, už aj bežím, milostivá, už aj bežím s veľkou radosťou. Ani som nemohla dostať milšie poslanie. Idem, to si z toho bude mať veľkú radosť. Vlastne ani mi nikam netreba ísť. Prichádzate ako na zavolanie. Mám veľmi radostnú správu. Práve som... Strať sa, falošnica, neutravuj nás svojimi zracovskými klebetami. Čo je? Čo to má pán Kleón za vrtochy? Ja ty povedz mi, môj milý kovielko, čo to všetko má znamenať? Akože, tvoj milý kovielko. Ty ohava, straca mi z očú, zmizni a daj mi pokoj. Aj ty si taký... Vravím ti, stráca mi z oču, nechcem ťa už nikdy vidieť. Pre pána Jana, čo sa vám to len porobilo? No idem povedať radšej našej smrči. Len si choď. Kto to kedy slýchal takto zachádzať s milencom? A to s milencom najvernejším a najzamilovanejším, aký kedy bol medzi milencami. Naozaj je to neslýchané, čo nám obom vyparatili. Preukazujem jej všetku lásku a všetku nehu, akú si len možno predstaviť. Mám rád na svete len ju. Len ju mám na rozume, len ona je predmetom mojich starostí, mojich túžob. Len o nej všade rozprávam, len na ňu neprestajne myslím, len o nej snívam. Len pre ňu dýcham, ona je všetkým môjmu srdcu. A tu hľa za takú lásku taká odmena. Už som ju 2 dni nevidel. A to je pre mňa skoro ako 2 storočia. Joj. Náhodou sa stretneme, srdce mi poskočí od radosti, letím jej nadšene v ústrety. A ona, nevernica, odvráti odo mňa oči a zrýchli kroky, ako by ma nikdy v živote nebola videla. To isté vravím aj ja. Povedz, kovielko, vyrovná sa ešte niečo na svete nevere tejto zradnej Lucy? No, lebo tej mršiny Nikoli. Po toľkých útrapách, vzdychoch a sľuboch, ktoré som prinášal ako hold jej pôvabom. Po toľkých neúnavných, odaných a starostlivých službách, ktoré som jej preukazoval v ich kuchyni. Ach, koľko slz som vyronil, kľačiac jej pri nohách. Koľko vedier vody som na miesto nej vytiahol zo studňa. A ona s opovrhnutím uteká odo mňa. Obracia sa mi bez očivo chrbtom. To je vierolomnosť hodná najväčšieho trestu. To je zrada, za ktorú by si zaslúžila 1000 za uch. Tak. A nech ti nepríde na rozum prihovárať sa za ňu. Ja? No pán môj, nech ma radšej Boh skára. Veď, že slová, ktoré by si teraz povedal v jej prospech, nebudú osožiť. Veď na to ani nemyslím. Chcem sa cítiť urazeným a prerušiť s ňou všetky styky. Tak sa aj patrí. Zdá sa, že jej padol do oka ten barón, čo k ním chodí. Že sa dala zaslepiť jeho urodzenosťou. Hej. No moja hrdosť mi nedovolí, aby sa nevera stala očividnou.
Prebehnem ju na ceste k cieľu, ku ktorému sa ona, ako vidím, uberá. A nedoprajem jej ani máčik slávy z toho, že ma ona prvá nechala. Veľmi dobre povedané. A čo sa mňa týka, ja mám tiež podobnú vôľu. Kovielko, pomôž mi v týchto trpkostiach lásky. A podopri moje rozhodnutie proti všetkým možným odrobinkám lásky, ktoré by ešte mohli hovoriť v jej prospech. Prisahám, že sa ti nič nestane. Vrajú mi všetko najhoršie o nej. Joj. Vymaľuj ju tak, aby sa mi stala protivnou. Aby sa mi ešte väčšmi zošklivila. Zdôrazni každú chybičku, čo na nej nájdeš. Ona. Veď je to iba taká, ako by som povedal, praobyčajná piflena. Mal sa ten môj pán do koho buchnúť. Nevidím na nej nič mimoriadného, vonkoncom nič. A môj pán si môže miesto nej nájsť 100 iných a hodnejších lásky. Poprvé, má malé oči. To má, to je pravda. Lenže tieto oči sú plné ohňa. Je v nich veľa lesku a bystrosti. Vary, môže mať niekto na svete prenikavejšie oči, ako sú tieto? Má veľké ústa. Má. No vidieť na nich pôvab, aký na nejakých iných ústach nevidí. Zatýka jej postavy je drobná. Je však štíhla, súmerne, pekne urastená. Príliš afektuje v reči aj správaní. Máš pravdu, ale to všetko má svoj pôvab. Práve jej spôsoby sa mi veľmi páčia. A majú, neviem ako to vyjadriť, akýsi pôvab vkradnúť sa do srdca. Čo sa týka jej dvoktipu. Och, daj pokoj, Kovielko, má ho ona ešte k tomu, aký živý, vyberaný. Jej reč je proste očarujúca. Ale je vždy vážna. No čo, azda sa ti páčia chichvotky, ktoré majú ústa stále roztiahnuté od ucha k uchu? Pamätaj si, že nič nie je také nevkusné, ako keď sa dáma chichoce na každej maličkosti. Ale jedno musíte priznať, že je vrtošivá ako nikto na svete. Správne, vrtošivá je, to pripúšťam. Ale pekným svedčí aj to. A peknému dievčaťu sa môže všeličo prepáčiť. No keď sa veci takto majú, vidím, že môj pán má sto chutí ľúbiť ju aj ďalej. Radšej nech umriem a budem ju nenávidieť tak, ako som ju mal rád. To neverím, keď ju môj pán vidí takú dokonalú. Ba práve, že tým lepšie vynikne moja pomsta. Pretože moje srdce bude potrebovať mnoho síly, aby ju mohlo nenávidieť, zanechať. Hoci ju pokladám za peknú, za milú, za najpôvabnejšiu pod slnkom. Hľa, tu ju máme, nevernicu. Čo sa stalo, Kleo? Čo vám je? Čo je s tebou, Koviel? Čo ste taký smutný? A čo máš takú zlú náladu? Onemeli ste, Kleo? Hádam, si stratil reč, Koviel, či čo? Videl už niekto na svete takéto zradné obľudy? Sú ani Judáš. Tak sa mi vidí, že naše dnešné stretnutie vám pomútilo rozum. Pravda, Kleon? Iste preto máte takú zlú náladu? Preto, vy nevernica. Keď už mám hovoriť, tak poviem. Preto. A vravím vám, že nebudete triumfovať nado mnou svojou neverou, ako sa nazdávate. Ja budem prvý, čo preruším naše vzťahy. Bude mi ťažko, kým premôžem lásku k vám. Budem aj žialiť. Ale to všetko len načas a nakoniec to premôžem. Radšej by som si však prevodol srdce dýkov, než by som sa dopustil slabosti vrátiť sa k vám. A ja, Nikola, to isté. Pozrime len, koľko kríku pre nič za nič. Poviem vám teda, prečo som dnes ráno nechcela, aby sme sa stretli. Nechcem nič počuť. I poviem ti, Koviel, prečo sme sa museli tak ponáhľať. Nechcem nič počuť. Aby ste vedeli dnes ráno... Povedal teda... som, nechcem nič počuť. Ale počkaj, počuj. Nie som zvedavý, zradkyňa. Počujte. Nejaké pletky. Dovola by som ti povedala. Som hluchý. Kleon. Nie. Koviel. Z toho nebude nič. Počkajte. Baj, počuj ma. Hlúposti. Len pár slov. Medzi nami je už koniec. Jediné slovíčko. Koniec nejaké reči. Dobre teda. Keď nechcete nič počuť, myslíte si, čo chcete a robte si, čo sa vám bude páčiť. Keď si taký, rob si, čo chceš. No dobre. Počujme teda príčinu toho pekného prijatia. Ani mi na úm nezíde viac hovoriť. Poveď, že nám teda, čo to bolo. Á, už sa mi nechce vravieť. Vysvetlite mi, prosím. Nie, nič nevysvetlím. Nikola, rozpovedz mi to. Nič nebudem rozprávať. Prosím vás. Nie, povedala som. Majte zľutovanie. Nejaké preci. Prosím vás. Dajte mi pokoj. Zaprisahám ťa. Zmizni. Lucila. Nie. Nikola. Ani ma nehne. Preboha. Nechce sa mi. Vru. Ani mi nohu nepríde. Lucila, zažente moje pochybnosti. Nie, zostaňte v nich. Uľav mojej duši. Ach, to by sa mi tak chcelo. Dobre teda. Keď vám nezáleží na tom, aby ste ma zbavili trápenia a aby ste sa ospravedlnili z vášho nevhodného správania sa oproti mojej veľkej láske, vidíte ma, nevďačnica, naposledy. Odídem ďaleko. Umrieť bolesťou a láskou. A ja pôjdem v jeho šľapajách. Leon! Koviel! Čo je? Čo chceš? Kam idete? Ako som vám povedal? Idem umrieť. Vy idete umrieť, Kleon!
idem ukrútiť sa, pretože to sama chcete. Ja? A chcieť vašu smrť? Hej, vy ju chcete. Kto vám to povedal? A vari to neznamená moju smrť, keď ma nechcete zbaviť nepokoja? A je to moja chyba! Keby ste ma boli chceli vypočuť, bola by som vám povedala, že tú príhodu dnes ráno, na ktorú sa tak sťažujete, zavinila prítomnosť jednej mojej staršej tetky. Táto húževnate trvá na tom, že keď sa mládenec čo len priblíži k dievčaťu, zneúctí jeho česť. Stále nám o tom drží celé kázne a chlapov nám predstavuje ako čertov, od ktorých treba utekať. No, a to je všetko. Neklamete ma, Lysila. Nie, nie, nie. Nikol, naozaj si nerobíš zo mňa žarty. To pravda, akože je slnko nad nami. Meru čistá, čistú lilinka, pravda. Oh, Lysila, ako jediné slovíčko z vašich úst vie upokojiť búrku v mojom srdci. A ako ľahko sa dá človek prehovoriť bytosťou, ktorú miluje. Kleon. Lysila. Kovielko. Nikola. Juj, ako nás len vedia tieto čertovské stvorenia vodiť za nos. Veľmi ma teší, že vás tu vidím, Kleon. Prišli ste práve ako na zavolanie. Prichádza môj manžel, využite túto vhodnú chvíľu a popýtajte ho o ruku Lysily. Ach, milostivá pani, aké sú milé vaše slová, ako lahodia mojim túžbám. Či som kedy dostal milší rozkaz, či sa mi kedy dostalo väčšej priazne. No, začnite. No. Á, to se vy, Kleon. Milostivý pane, nikoho som nevzal za prostredníka, čo by vám tlmočil prosbu, ktorú v sebe už dávno nosím. No. Týka sa mňa osobne do takej miery, že sa ju podoberám predne sám. No. A to bez okolkov. Chcem vám povedať, že čest byť vašim zaťom je pre mňa mimoriadnou priazňou, o ktorú milostivého pána prosím. No. Prvne sa vyslovím o vašej prosbe, prosím vás, aby ste mi povedali, ste vy šľachtic? Milostivý pane, väčšina ľudí na mojom mieste neváha s odpoveďou na takúto otázku. Ľudia sa nehanbia privlastniť si tento titul bez najmenších výčitiek svedomia, takže dnes sa stáva takáto krádež takmer obyčajnou. Pochádzam, ako je známe, z rodiny, ktorá mala od dávna pekné postavenie. Za 6 rokov vojenskej služby nadobudol som si náležitej cti. A mám dosť majetku, aby som si mohol vo svete udržať čestné miesto. No týmto všetkým nechcem povedať, že sa honosí menom, ktoré by si mnohí na mojom mieste chceli privlastniť. Preto priznám otvorene, že nie som šľachtic. To je veľmi chvalitebné, ale moja dcéra nie je pre vás. Ako? Tak. Nie ste šľachtic a preto moju dcéru nedostanete. Čo sa stále oháňaš tým šľachtictvom? Vari sme mi z rebra svätého Ľudovíta. Bočte, milostivá, dobre vidím, kto to všetko spíska. Nuža, či naši rodičia neboli mešťanie. Ale toto je bohapusté osočovanie. Nebol tvoj otec práve takým obchodníkom ako môj? Hrom do baby! To jazyčisko neprestajne strkáš do nejakých vecí. Keď váš otec bol obchodníkom, tým horšie pre ňo. Čo sa týka môjho otca, to len hlupáci o ňom vravia, že bol obchodníkom. Chcem vám len toľko povedať, že môj zať musí byť šlachticom a to je všetko. Tvojej dcere treba hľadať primeraného manžela. Bude to vždy lepšie, keď to bude počestný, zdravý, bohatý mešťan, ako nejaký šľachtic, chudák a beda. A to je veru pravda. U nás má jeden šľachtic syna, ktorý je najväčší ozembuch a trkvas, akého som kedy videla. Čože, pane, ty vždy strčíš zobák do nášho rozhovoru. Moja dcera nepotrebuje majetok, ten už má, má. No potrebuje ešte titul. Chcem ju preto urobiť markízou. Markízou? Áno, markízou. Boh uchovaj. To je moja neslomná vôľa. Ty, ja vravím, že s tým nikdy nebudem súhlasiť. Zväzky s vyššie postavenými, ako je človek sám, končia sa vždy veľmi smutno. Nikdy nechcem, aby môj zať vyčítal niekedy mojej dcére pôvod jej rodičov, aby mala deti, ktoré by sa hanbili volať ma starou mamkou. Keby tak náhodou prišla k nám na návštevu s celou parádou ako veľká pani, náhodou by niekoho zo susedov zabudla pozdraviť, istotne by sme sa neobyšli bez hlúpych poznámok. Nie, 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 nechcem, aby si na mne ostrili jazyky, nie. A naostatok chcem mať za zaťa človeka, ktorý by mi ďakoval za dcéru, ktorému by som mohla spokojne povedať, sadni si sem, zaťko,
Povečeriaš s nami? Aj hľa nízke túžby malého ducha. Zostať na večné časy vo svojom svete. Ale... Neodvrkuj mi viacej, moja dcera bude markízou. A keď ma nahneváš, urobím ju aj kňazom. No len si choď. Kleon, nestrácajte odvahu. Vieš čo, dcera moja, poď ideme za otcom. Nedáme mu pokoja, jasne mu povedz, že ak ťa nedá za Kleonta, iného nechceš. Juj, ale ste to len dopracovali, pán môj, i so svojimi peknými snahami. Ej, veru, keby sa to bolo stalo niekomu inému, nebol by som tomu ani chcel veriť. Nerobte si z toho ťažkú hlavu, pán môj, a neverte vážne toho pobehaja. Vary, nevidíte, že má šváva na mozgu. A stálo by za to podať sa jeho chúďkam. Máš pravdu, poviel. Naozaj som si nikdy nepomyslel, že kto sa bude chcieť stať zaťom pána Žurdéna, bude musieť podávať dôkaz o svojej urodzenosti. Už to mám. Koliel, na čo sa smeješ? Na fíkli, ktorý mi teraz prišiel na um. Našiel som totiž spôsob, ako povodiť toho človečika za nos, ako dosiahnuť to, čo môj pán chce. Ako? Bol by to celkom veselý kúsok. Dobre, ale čo to má byť? Nedávno tu hrali akúsi maškarádu. Tá by sa nám veľmi hodila. Chcel by som si z nášho chudáka Žurdéna poriadne utiahnuť. No, vidieť síce, že je to nastrojená komédia, no s tým človekom si to možno dovoliť. Netreba s ním robiť nejaké okolky. Pán Žurdén tu sám zaraz kvele svoju vlastnú komédiu a naletí na každú pochabu, čo sa mu nastrojí. Mám už na to hercov aj šaty pripravené. Len nech mi to môj pán dovolí. Ale dobre, ale čo? Vysvetlím to. Všetko vám poviem. Ale radšej poďme odtiaľto, lebo aha, niekto prichádza. Poďme. Neviem, či som sa nedopustila nejakej neopatrnosti, keď som sa dala zvábiť do domu, kde vlastne nikoho nepoznám. Aké miesto mám nájsť, madam, pre svoju lásku, ktorá vás chce potešiť? Aby sme ušli pozornosti, nechceli ste také pohostenie ani vo svojom, ani v mojom dome. O tom však nevravíte, že ako si nevedomky každým dňom viac a viac príjmam dôkazy vašej lásky. Márne sa tomu bránim. Premáhate moju odolnosť. Máte v sebe akúsi zdvorilú tvrdohlavosť, ktorá ma pomaly priťahuje ku všetkému, čo sa vám páči. Začalo sa to častými návštevami. Potom nasledovalo vyznanie lásky, za ním prišli serenády, potom dary a darčeky. Dlho som sa tomu bránila. Vy ste zostali neodbitní a krok za krokom ste zdolávali moje odhodlanie vzdorovať vám. Čo sa mňa týka, ja už nemôžem za nič zodpovedať. Obávam sa, že nakoniec to bude manželstvo. To by som predsa len nerada. Na môj veru, madam, to malo už dávno byť. Ste vdova a preto vám v tom nemôže nikto rozkazovať. A ja som tiež sám sebe pánom. Čo vám teda stojí v ceste, aby ste ma odo dneška urobili najšťastnejším človekom na svete? Neviem, veru, čo robiť. Výdavky, ktoré si pre mňa robíte, ma už samé o sebe dosť nepokojujú. Ale... To hneď z dvoch príčin. Jednak ma zavezujú viac, než by som chcela, a jednak som presvedčená, berte to bez urážky, že s tým máte určité starosti. To rozhodne nechcem. Ale madam, to je len bagateľ. A keď len toto... Viem, čo vravím. Napríklad briliant, ktorý ste ma prinútili si vziať. Má predsa veľkú cenu. Ale madam, pre pána Jána, neprikladajte toľkú cenu vecičke, ktorú moja láska vidí ako pre vás nepatrnú. Oh. A dovolte, oh. Už ide domáci pán. Milostivá, prosím vás, trošičku ďalej. Ako prosím? O jeden krôčik, prosím. Čo sa stalo? Nech milostivá súhne o krok, aby som mohol urobiť aj tretiu pohľadu. Madam, pán Žurdén vie, čo sa patrí. Milostivá,
Je to pre mňa nesmierná pocta a šťastie, že ste ma urobili. Že ste ma urobili takým šťastným. Že som taký teda šťastný, že som šťastný, že má šťastie, že ste radšili doprijať milosť a pocítiť a obšťastiť ma priazného svojej prítomnosti. A keby som bol hoden takého stavu, ako je váš stav, a keby som nebesa, ktoré mi závidia môj majetok, boli doprijali byť takým šťastným. Dosť už, pán Žurden. Stačí. Ja. Madam nemá rada také siahodlhé poklony. A na ústatok, ona vie veľmi dobre, že ste duchaplný muž. Áno. Ako vidíte, madam, každý jeho boj prezráza, že je to obyčajná mešťanská figurka. Pravdaže. Madam, toto je môj najlepší priateľ. Je to veľká čest pre mňa, pán Grof. Ja idem pokračovať. Madam. Nie, aby ste spomenuli Brilian, čo ste jej darovali. A nemohol by som sa jej aspoň opýtať, ako sa jej páči. Čo? Ešte, čo, Bože, chráň, bolo by to hlúpe od vás. A keď chcete konať ako galantný človek, tvárte sa, ako keby ste to ani neboli vy, čo jej ten Brilian dali. Pán Žurden vraví, madam, že je nadšený, keď vás vidí vo svojom dome. To ma veľmi teší. A naviac vraví, že ste najkrajšia osoba na svete. Ach, to je veľmi milé od neho. Milostivá, nie, to je práve od vás, milé. A nezabudnime na jedenie. Áno, nezabudnime. Prosím, madam, nech sa páči. To je všetko už prestreté, však ráčte. Hudobníci, začnite. No toto, to je skutočne kráľovská hostina. Milostivá, ráči, žarto. Oči by som bol naozaj rád, keby toto malé, toto malé občerstvenie bolo hodné pochváliť milostivé. Madam, pán Žurden oprávne nehovorí takto. A ja som tiež tej istej mienky, ako aj on. Že totiž toto jedlo nie je dôstojné pre madam. Keďže som ho ja rozkázala, priznávam sa, že v tomto odbore nemám takých znalostí ako istý náš priateľ. Nájdete tu takiste mnohé priestupky proti dobrej chuti, ako aj proti kuchárskému umeniu. O to srdečnejšie vám však obidvaja želáme, aby vám chutilo. Na tieto komplimenty môžem odpovedať iba tým, že jem s chuťou, ako sami vykúsujem. Milostivá, má krásne ručky. Ruky sú iba celkom obyčajné, pán Žurden. Ale hádam, chcete povedať, že Brilian, ktorý mám na ruke, je naozaj veľmi krásny. Prosím, ja? Milostivá, Boh uchovaj, aby som o ňom rozprával. To predsa by nebolo galantné však. Veď Brilian, to je iba maličkosť však. Ako zaujímavo rozprávate? Áno, milostivá je naozaj láskavá. Hej, nalejte vína. Ozaj? Nemožno ešte viac príjemniť dobrú hostinu, ako keď sa k nej pridá dobré víno. Ja som celkom očarená, priateľ. Na zdravie. Na zdravie. Peknú spoločnosť to tu vidím. Ako vidieť, na mňa nečakali. To má iste preto môj pán manžel tak horlivo poslal na večeru k svojej sestre. Tam som videla divadlo. A tu, hľa, hotová svadobná hostina. Vidíš, manžel môj, takto ty mráš svoj majetok. Hostíš dámy v mojej neprítomnosti, balet pre ne pripravuješ, spevákov pozývaš a mňa zatiaľ pošleš na prechádzku. Čo tým chcete povedať, pani Žurdénová? Aby ste vedeli, prosím, hostinu robím ja. Áno. On mi len požiča svoj dom. Ano. Mali by ste si lepšie rozvážiť, čo vravíte. Áno, tak je to, áno. Pán Grof usporiadal tento večierok pre milostivú, však ano. Urobil by tú česť, že by ráčil dovoliť, aby som ostal s nimi. Hlúposti! Vidím ja dobre, čo toto všetko má znamenať. Nevidíte dobre, pani Žurdenová. Vezmite si okuliare. Nepotrebujem. Vidím až veľmi dobre. Nie som sprostá. Už dosť dávno šípim čosi. Je to príliš podle od vás, od veľkého pána. Byť môjmu manželovi nápomocným v hlúpostiach. A na veľkú dámu, ako ste vy, pani, nie ani pekné, ani počestné, robiť rozbroj v domácnosti a trpieť, aby bol môj manžel do vás zaľúbený. Čo to má znamenať?
Doran, vy ste si dovolili urobiť zo mňa vtip. Vystavili ma za teč hlupým výpadom tejto výstrednej ženy. Madam, madam, milostivá, pán grof, pán grof, ospravedlňte ma u nej, prosím vás. Pokúste sa ju priviesť. Áno, áno, pokúsim sa. Priviete ju. Madam. Čo sa mi to vyparatila? Robíš mi hanbu pred celým svetom? Vyháňa z môjho domu urodzených ľudí. Kašlem na urodzenosť. Sluhovia, všetko, čo je tu pripravené, odniesť. Prišla práve vtedy, kedy som ju vôbec neočakával. Ale vôbec. A práve som dostal chuť rozprávať o samých krásnych veciach. Nikdy som sa necítil taký duchaplný. A tu sa ti dovali. Neviem, pane, či mám česť byť vám známy. Nie, nie. Prosím vás, vôbec nie, pane. Poznám vás už ako malého chlapca. Čo? Mňa? Ale čo? Áno, vás. Boli ste vtedy najkrajšie decko na svete a každá dáma vás brala do náručia, aby vás mohla vyboskávať. Ale mňa vyboskávať. Pravda, že vyboskávať. Býval som totiž veľkým priateľom vášho nebohého pána otca. Ale čo vravíte? Mojho nebohého pána otca? Hej, pána otca. Bol to poriadny človek a šľachtic. Čo, šľachtic? Prosím, ako vravíte? Ako? Vravím, že to bol poriadny človek, šľachtic. Môj otec? Pravdaže. A dobre ste ho poznali? A ako dobre? Ja? A poznali ste ho ako šľachtica? No nepochybne. Tak už naozaj neviem, čo sa to s týmto svetom robí. Neviem. Prečo? Totiž viete, je tu plno hlupákov, ktorí mi chcú nahovoriť, že môj otec bol obyčajný obchodník. On? Áno. A obchodník? No to je obyčajná bohapustá hováračka. Nikdy nebol obchodníkom. Bol len veľmi láskavý. A úslužný. Ano? Dobre sa vyznal v látkach na šaty a chodil za nimi široko ďaleko, aby ich doniesol domov a potom ich dával za peniaze. Pravda, svojim známym a priateľom? No, tak je to. No, to som nesmierne rád, že vás poznávam, aby ste mohli vydať svedectvo, že môj otec bol šlachtic. To potvrdím pred každým na svete. Áno, no veľmi ste si ma zaviazali, veľmi. A čo vás sem vlastne priviedlo? No, tak odvtedy, čo som bol, spoznal sa s vašim nebohým pánom otcom, ako som už povedal. Odvtedy som cestoval krížom, krážom, až na kraj sveta. Až na kraj sveta? Hej, až na kraj sveta. Nazdávam sa, že je to hodne ďaleko odtiaľto, pravda? No to si myslím. Z týchto ciest som sa vrátil iba pred 4 dňami, vzhľadom na to, že mi ležia na srdci veci, ktoré sa vás týkajú. Poviem vám veľkú a dobrú novinu. Akú? Viete, že syn veľkého tureckého sultána je tu? Nie, ja nič neviem. Akože? Má veľkolepú družinu. Každý sa ženie podívať sa na ňo. V našej krajine sa mu dostalo prijatie ako nejakému princovi. No na moju dušu, a ja o tom nič neviem. No ale pre vás je najdôležitejšie to, že sa zalúbil do vašej slečny céry. Čo? Sultánov syn? A chce sa stať vaším zaťom. Syn veľkého sultána, mojím zaťom? Predstavte si, syn veľkého sultána a byť vaším zaťom. Keď som bol u neho na návšteve, rozprávali sme sa, nakoľko dokonale ovládam jeho reč. Medzi rečou mi zrazu povie toto. Akciam krok solerus alamusta v žurdelum a manáhem variniusa rakarbulant. Čo znamená, videl si to pekné dievča, dcéru pána Žurdéna, parížského šľachtica? Syn veľkého sultána naozaj takto povedal o mne? To sa vie.
A keď som mu povedal, že vás veľmi dobre poznám a že som videl vašu slečnú dcérku, ach, vzdychol si a povedal, Maraba Sáhem, čo znamená, ach, strašne som do nej zalúbený. Ach, Maraba Sáhem, znamená, strašne som do nej zalúbený. Áno. No, to striel. No, dobre, že mi to vravíte. Nikdy by som nebol veril, že Maraba Sáhem znamená, strašne som do nej zalúbený. Áno. Je, no, a to čarovná reč, tá turečtina. Oveľa čarovnejšie, ako by ste sa nazdali. Viete, čo znamená kakaraka mušen? Nie, kakaraka mušen? Nie, neviem. Neviete? Nie. No tak to znamená, drahá moja dušička. Kakaraka mušen znamená, drahá moja dušička. Správne. No kakaraka kaka mušem, no znamená, drahá moja dušička, kakaraka mušen. No báječne to znie, báječne. A vraví sa to niekedy? Ako si sa mi to nepozdá? No a konečne, aby som skončil svoje poslanie, mám prezradiť, že prišiel popýtať o ruku vašej slečnej dcérky. Čo? A aby budúci tesť bol jemu rovný, chce vás urobiť mama mušim, čo je v tejto krajine vysoký titul. Mama muši? Hej, mama muši. V našej reči to značí asi toľko, ako tu u vás palatín. No, už vznešenejšieho pána niet. Tomuto sa na svete sotva čo vyrovná a vy budete postavení naroveň najväčším pozemským pánom. Syn veľkého sultána si ma veľmi úcti. Prosím vás, zavete ma k nemu, zavete. Aby som sa mu za toto všetko mohol poďakovať. Akože? Veď predsa on príde sem? Čo? On sem príde sem? No, on príde? A priniesie so sebou všetko potrebné na ceremóniu vášho menovania. No, aký je len úslužný a rýchly. Ach, jeho láska neznesí ani najmenšieho odkladu. Hoci je to všetko také krásne. Jednako ma uvádzate do Pomikova. Aj vy, aj tá skutočnosť, že moja dcera je veľmi tvrdohlavá. Alečka. No predstavte si, vzala si do hlavy akéhosi Kleonta a prisáha, že sa za iného nevydá. Ale, no istotne zmení svoje city, keď uvidí syna veľkého sultána. A potom je tu akási zhoda zázračných okolností. Totiž syn veľkého sultána sa veľmi podobá na toho Kleonta, ktorého som práve videl. Ukázali mi ho, hej, ukázali. A tak láska ľahko prejde od jedného na druhého. A počujem, ho prichádza. Už je tu. Ambu sáhim okvi borav žurdína salamejkum. To znamená, nech vaše srdce, pán Žurdén, je po celý rok ako rozkvitnutý šípový ker. Tak rozprávajú lepší ľudia z jeho krajiny. Ano. Podížený sluha jeho tureckej výsosti. Krigar, kam bol to ústi morav. Ostiniok katalamekvi bazomba zela moram. Vraví, aby vám nebodalo silu levou a ostražitosť hadov. Čoho? Hadov. Aha. Jeho turecká výsosť ma veľmi zahrnuje poctami. A ja jej za to prejem všetko najlepšie. Ossa binamen sadok baballi okarafr uram. Belmen. No. Vraví, aby ste šli s ním chytro ustrojiť sa na ceremóniu a potom máte ísť po slečnú dcérku, aby sa mohlo uzavrieť manželstvo. A toto všetko povedal dvoma slovami? No pravda, že? Turečtina je už taká, ona povie aj málo slovami, veľa. No a teraz rýchlo choďte, ako rozkázal. Áno, pravda, že? Choďte, idem. Na môj veru, to je do popuku. Aký fígel, ani keby sa bol naučil svoju úlohu na spameť. Lepšie by ju nebol zahral na môj dušu. Ale pozrime sa. No to... Ale, no kto to len sem ide? Pán Dorán. Ale to je Koviel. Ledva som ťa poznal takto prestrojeného. No to si myslím.
Ale viete čo, pán grof, keď ste už prišli, poprosím vás o maličkú pomoc vo veci, ktorá sa tu práve odohráva. No a čože, čože to má byť? Stavil by som sa s pánom grofom, oci, čože neuhádne fígel, ktorý sme použili u Žurdéna, aby sa dal nakriatnúť, aby dal svoju dceru moju pánovi Kreontovi. No tak nahádanie sa nedám. No viem, že keď si sa ty na to dal, tak to bude dobrý šart. No ja viem, že ma pán grof dobre pozná, že som za kvietok. No tak povedz teda, čo za fígel to tu strojíš? Prosím, prosím, prosím. Nech len pán grof ráči ustúpiť trošičku ďalej, tak, aby sa urobilo miesto tomu, čo má prísť. Pán grof bude môcť vidieť často fígla. Ostatok, joj, ostatok poviem potom, pretože moji pomocníci už práve prichádzajú s pánom Žurdénom. Á, prosím. Ak ty znáre, povedáre. Ak neznáre, tak mlčáre. Ja byť mufty. Ty riecť, kto ty? Nechapáre, tak mlčáre. Povedáre Turčiky, kto byť taista? Anabaptista? Jak. Cvinglista? Jak. Koptista? Jak. Husita? Morista? Fronista? Jok. Byť pohan? Jok. Luteran? Jok. Puritan? Jok. Brahmin, Mofin, Zurin? Jok. Mohamedan? Hybala. Ako volať sa? Žurdína. Hybala. Mohamedán zo Žurdína, ja prosiť každá hodina, urobiť chcieť palatína. Zo Žurdína, dám ti turban aj šablína, galéra aj brigantína, na obrana Palestína. Hybala. Turčiky, bude byť dobrá Turek zo Žurdína? Hybala. Davára turbána. Ty byť šľachtic, to nie psína. Tu máš šabľa palatína. Zmilujte sa, čo toto má byť za cirkus, toto za mátoha. Ako to vyzerá? Čo si sa na maškárny bál vystrojil s tým turbanom? Čož, práve ma urobili mamamuši. Čože to má byť, to tvoje mamamuši? Mamamuši je to asi toľko ako palatín. Som mamamuši Mohamedán zo Žurdína. Ale čo to má znamenať? Ty vravím, a Žurdína, vieš, to je toľko ako Žurdén. Dáre turbára aj šablína. Čo to zase táraš? Na obranu Palestína. Boha, čo sa mu len robí? Hývala, bala, bala, šubala, hývala. Zbláznie sa, chytro musí mu zabrániť, aby nevyšiel z domu. Idem pozamykať všetky dvere. Pán Žurdén, prichádzame, madam Dorimene a ja, pokloniť sa vašej novej hodnosti a potešiť sa s vami nad manželstvom, ktoré vaša slečná dcéra uzavrie so synom veľkého sultána. Pán grof, ja vám prajem silu hadov a ostražitosť levou. Veľmi ma teší, pán Žurdén, že som medzi prvými, čo vám prišli gratulovať k takému veľkému stupňu slávy, na aký ste sa dostali. Pani Markíza, ja vám prajem, aby vám ruže kvitli po celý rok. Ale kde je jeho turecká výsosť? Chceme mu ako vaši priatelia vzdať patričnú úctu. Áno, práve prichádza. A už som poslal aj po dceru, aby mu dala svoj súd. Vaša turecká výsosť. Prichádzame pokloniť sa vám ako priatelia pána tezťa vašej výsosti a úctivo uistiť vašu výsosť o našich najponíženejších službách. Tlmočník. Nože, prosím, prekladajte a povedzte mu,
že pán a milostivá pani sú veľkí páni a že sa mu prišli pokloniť ako moji priatelia. Halabala krocia na ciborám halabanem. O, kotelek vytúbal urim zoter a nalúšan. No vidíte, povedal som, krásne hovorí po turecky. Povedala by dážď hojnosti neprestajne zavlažoval záhradu vašej rodiny. No, no veď vravím. Joj, konečne moja dcera, poď sem, poď bližšie, tak a podaj ruku pánovi, ktorý ti vzdáva hold a pýta ťa za manželku. Salam ale Merenko. Čo to má znamenať, otecko? A ty to ako vyzeráš? Čo, zdáraš nejakú komédiu? Nie, dcera moja, nie, to je vážna vec. Tu máš manžela, ktorého som vybral pre teba. Pre mňa? No, pravda, že otecko? Pre teba. Neodvrávať. Podaj mu ruku a poďakuj sa nebu, že ťa tak obšťastnilo. Nie, otecko. Čo? Už som ti povedala, nie je moci, ktorá by ma mohla donútiť vziať si iného ako Kleonta. Ja som rozhodnutá vykonať radšej to najhoršie. Lucila, Lucila, veď som to ja. Ale otecko, je pravda, že ty si môj otecko a že mojou povinnosťou je úplná poslušnosť. Áno, tak. Veľmi ma teší, dcera moja, že si si tak rýchlo pripamätala poslušnosť voči rodičovi. Áno. A som veľmi šťastný, dcera moja, že mám takú poslušnú dceru. Áno, otecko. Všade v tome počujem. Vraj chceš vydať dceru za akého si strašiaka. No, budeš ticho v babskej plene. Povedz mi, čo zasa stváraš? Čo ti má tá v hlave vydávať dceru? Áno, chcem vydať dceru za syna veľkého sultána. Za syna veľkého sultána? Áno, tu je. Pozdrav sa mu pomocou tlmočníka. Nepotrebujem nejakého tlmočníka. Poviem mu do oču, že moja dcera nebude nikdy jeho. Ale ako, pani Žurdénová? Vari sa chcete spierať toľkému šťastiu? Tormených, pane, pchajte si nos do vlastných vecí. Ale však vaša dcera súhlasí s prianím svojho pána otca. Že by moja dcera súhlasila vydať sa za akéhosi Turka? Áno, súhlasí. Chcela by vari zabudnúť na Kleonta, vlastnými rukami by som ju zaškrtila, keby niečo také urobila. Vrať sa mi z oču! No nič hodnica jedna. Milostivá. Tento pajac, čo chce odo mňa? Len slovíčko. Čo má po vašom slovíčku? Milostivá pani, už od dobrej hodiny vám dávam znamenie. Vari, nevidíte, že všetko toto je len komédia a hráme ju preto, aby sme sa prispôsobili vrtkom vášho pána manžela. Nevidíte, že syn veľkého sultána nie je vlastne nikto iný ako Kleón. Ach tak. Jaj, no dobre. Dobre. Keď... Aj, ja som kovier. Ja som jeho tlmočník. Dobre. Len sa tvárte ako by nič. Keď je všetko pripravené, nedbám. Súhlasím s vydajom. No tak konečne. Konečne každý prišiel k rozumu a hlavne, že si konečne pochopila a dala si vysvetliť, kto je to syn veľkého sultána. Áno, dobre, že som si to dala vysvetliť. Som celkom spokojná. Pošlime hneď po notára, aby prišiel urobiť svadobnú zmluvu. Oh, veľmi, veľmi múdro povedané. A napokon, milostivá, aby ste mali srdce na pokoji a aby ste dnes vonkoncom zahnali každú žiarlivosť voči pánu manželovi. Chceme pri tejto príležitosti použiť toho istého notára. Ja a madame Dorimena sa chceme vziať. Prosím? Ale to pravda len tak na oko. Pravda, že to len tak náš ako žart, aby sa uspokojila. Dobre, tak ako žart. Áno, treba ísť po notára. Áno, a zatiaľ, kým príde a vyhotoví svadobné zmluvy, pozrime si balet a doprajme jeho tureckej výsosti, aby sa dobre pobavila. Veľmi dobrá myšlienka. Poďme a zaujmime miesta. Počkaj. Čo urobíme s Nikolou? Neviem. Ja by som ju najradšej dal tlmočníkovi, ak je pravda slobodný. Ale nech ju dá moja žena komu chce. Ó, pán Žurden, halabala. Veľmi pekne ďakovala. Nikola je moja. A teraz pravda, že už môžeme ísť na balet.